Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu. No a dnes si ukážeme, ako si urobiť perfektný cestovinový šalát, taký studený teraz na leto, bude to úplná pecka. No a urobíme si k tomu aj perfektný dressing, čiže bude to paráda. Poďme rovno na to a začneme s cestovinami. Do vriacej vody si pridám 400 g fusil, to sú také tie vrtulky. No a ďalej si vodu osolím, približne takú jednopodokovú lyžicu. No a cestoviny pomaličky začneme variť. Neviem, či to vidíte, ale tu som si dal takto teplomer, tak môžete počas videa sledovať, že ak sa mi tu zvíha teplota pri tom varení. To len tak zo zaujímavosti. No a môžeme ďalej si začať krájať suroviny, ktoré pôjdu do tohto šalátu, a začneme s červenou cibulou. Ja tu mám takúto jednu. No a cibulu si môžeme nakrájať na drobno. Všetko budem dávať do takejto jednej veľkej misy, čiže rovno si tam budem všetko prihadzovať a potom to naraz celé zamiešam. Ďalej tu mám 250 g cherry paradajok. Tieto si nakrájam na asi len polovičky, čiže takto. Šup do misy. Ďalej tu mám žltú papriku, z nej použijem približne polovicu. Tam papriku budem krájať na maličké kolcečky. Šup. Ďalej tu mám čierne olivy, približne takých 20 kúskov, a olivy si budem krájať na také menšie kúsky, skôr také plátky, ale nie úplne tenké, také hrubšie, čiže jednu olivu na také tri časti približne. A šup. Cestoviny máme uvarené, môžeme si ich sediť. Ďalej tu mám 150 g salami Nitran. Ja si ju nakrájam na také štvrtinky. Čiže dávam si ju takto na seba a rovno naraz si ju celú prekrojím. Ak nemáte radi salámu, samozrejme môžete salámu nahradiť čunkou. No a nakoniec, predtým ako si urobíme dressing, si pridám, alebo to nakoniec, ešte tam pôjdu cestoviny, ale z týchto takýchto surovín, ktoré si chystáme, si pridám malé mozzarelky. Rovno si navrch prisypeme tieto cestoviny. Teraz mám takýto fajnový tip trik. Zoberieme si takýto zavaraňový pohár, stačí taký menší, no a v tomto si urobíme takú tú zalievku, taký ten dressing. Čiže nalejem si do pohára olivový olej, približne tak, no toto je pol deci, no asi tak deci, približne. Ďalej majonézu, približne tak jednu polievkovú lyžicu, štipku vinného octu, ale nemusíte ho tam samozrejme dávať, čierne mäté korenie, soľ. Soli dajte trošku menej, keď tak potom môžeme ešte dochutiť. Čajová lyžička oregana, čajová lyžička bazalky, no a ešte sušený cesnak alebo čerstvý cesnak. A posledná štipka cukru. Môžeme trošilinka pridať ešte vody. Zoberieme záver. Zavrieme a budeme s tým teraz takto šejkovať. No pozrite sa na tú paradičku. Nám. Pecka. Všetko môžeme zaliať týmto dressingom, pozrite sa na to. To je úplná bombička. Jemne premiešame. Nakoniec si do šalátu ešte nasekám čerstvú bazálku. Pozrite sa na to ľudia. Šalát máme hotový. Šup si do chladničky. A potom bude perfektne lahodné, osvieživúce jedlo teraz na leto. Ja to ochutnám už teraz takto, ešte pred vami na video, ale naozaj daj si tu tej chladničke, bude to úplne že iná pecka. Perfektné. Toto je taká kvázi celkom ako taká dietná verzia, nie tam až tak veľa tej majonézy. Samozrejme, ak máte radšej viac majonézy, tak kľudne si urobíte ten dressing taký poriadne hustý, že do tohto množstva si pridáte aj 2-3 lyžice majonézy, robíte si taký poriadne hustý a celé to tým zalejte a budete mať také ešte také viac krémové, také, ja to mám tak radšej. Chcel som spraviť si takto, ale mám to radšej, keď to je ešte také viac majonézové, ale takto to trošku lepšie vyzerá, keď to není úplne celé zahušené to majonézou, čiže už to môžete vy tak trošku akoby ešte zlepšiť, skombinovať, pridať si niečoho viacej, niečoho menej. Nie každý má rád olivy samozrejme, takže už to môžete tak trochu vylepšiť, ale takto môžete vyzerať to naozaj perfektne naloženie. Alebo si môžete pridať napríklad ešte aj k tej mozzarele feta sír.
ja som zabudol, ľudia moji, ja tu mám ešte Grana Padana, som mal dať do toho dressingu. O, tak ešte do toho dressingu patrí jedna lička alebo dve ličky Grana Padana. Ja som to zabudol pridať, vidíte, a tak je to super, ale je dobré si tam ešte pridať trošku toho síru. Čiže treba to skombinovať a vidíte si to spraviť fakt naložené perfektné jedlo. Čiže to bude všetko už na dnes. Ja dúfam, že videoko sa vám páčilo. Ak áno, tak určite like, koment, odber. Dole v popise je link na takéto moje zásteria trička. Čiže ak by ste ma chceli podporiť takýmto spôsobom, tak si môžete to zakúpiť. Nakoniec sa pozrieme na môj teplomer. Je tu krásnych, príjemných 33,6 stupňa. To len tak zo srandy, lebo už jak točím teraz zlote toto videa vnútri garáži, tak ma zaujímalo, že aká tu je asi teplota, lebo je tu fakt teplo. A keď to je dobrá vlhkosť 70% a skoro teda 34 stupňov, tak je tu naozaj veľmi, veľmi teplo. Čo je len tak pre zaujímavosti, ja sa absolútne sťažujem. Mohol by som točiť vonku, ale som proste lenivý. Ale asi by som mal natočiť niečo vonku. To je jedno. Uvidíme sa na budúce a čaute.